Predstavíme vám napríklad bicykel, ktorý sa nedá ukradnúť. Uvidíte aj simulátor domácich zvierat a technológiami nabité okuliare pre nevidiacich. No a na Slovensku sa pozrieme na vývoj inteligentných smart senzorov do nebezpečných podmienok. Tak, nech sa vám príjemne sleduje. Svet vedy a techniky je vad. V pondelok večer na Dvojke.